úlohy. Takže ešte niečo pre neho Víly vymysleli. Tak aby sme to dokázali, vedeli splniť, tak trošku si teraz zacvičíme, lebo vidím, že už sa veľmi naťahujete po niektorých. Takže sa postavme. Rebuš, Zorka, poď sem, Lili. Otočte sa k ním. A len čo vstane. Dobre, takže nájdeme si miesto. Poďme 3, 4. Len čo vstane, Obca sa, učiem sa do pása. Čuchnem, vstanem, vyskočím, veselo sa zatočím. Dobre, sadneme si šikovne a pokračujeme ďalej. Tak, Veru, Víly, videli, že počítať vieme, ale čo vieme aj písať a čítať. Dobre, takže máme čo urobiť? My to už poznáme. Napísať to z písaní. Čo tu máme? A. Aké? Malé. Výborne. Ďalej, Milanko. A pôjdeme šikovne. Všetci vyšší. Nie, trošku je to väčšie. Zle som to tam videla, takže veľké, prepáč mi to. Tak, Dávidko. Čo to je? Poďme šikovne. Dobre. Dobre, nesmieme zabudnúť na bodku, Barbie. Čo to je, Barbie? No. Dobre, ďalej. Alex? Čo to je? Malé O. Lili? Sa pripraví? Lili. Čo to je? Veľké, dobre. Dobre. Mišelka, čo je ďalej? Dobre. Dobre, nič sa nedeje. Tak, dobre, pošlúcha sa ti ruku. Deniska, poď moja. Čo je to? Áno. Samko. Malé U. Kruží.